je na začiatok nahrávky. Dalo by sa povedať, že od prvej do poslednej minúty sa na trávniku odvíjalo to, čo ste predpokladali, s čím ste predpokladali? Áno, tak my sme ten prvý zápas rozohrali a vedeli sme, že dneska my sa nemusíme naháňať, že chceme byť síce aktívni, nechceme ich pustiť do toho, aby sa chytili nejakým gólom a podobne, ale my sme aj to, čo sme potrebovali, ako chceli sme byť proste pri sebe, zavrieť to ihrisko pred hlavne tú našou 16-kou, lebo vedeli sme, že na lopte sú silní, ale 40-60 metrov od brány pre nás nie sú nebezpeční, takže tam sme nechali hráť a čakali sme nejakú štandardku, nejaký break a jedna štandardka vyšla, takže to nám trošičku tak odľahčilo situáciu, ale že sa pre nich to nič nemenilo, lebo oni museli dať 3 góly a tak na postup. Takže oni hrali vlastne stále to isté, čo potrebovali, skoda, že zavre počasu na to troška skorigovali, ale potom ten druhý počas, keďže sme ich tých prvých 10, 15, 20 minút druhého počasu nepustili do toho, aby nastrelili gól, tak už sa to tak viac menej postupne krok po kroku dohrávalo, oni sa ešte snažili, ale už my sme sa postražili. Čiže nebolo dušno cez prestávku v kabíne, keď išiel gól 3 minúty pred časom? Dušno nebolo, ale bolo tak tichšie, než možno obvykle, boli sme z toho taký troška, možno nie, že sklamaní, lebo tak vedeli sme, že oni musia hráť, ale možno trocha zaskočení. Ale zase povedali sme si nejaké veci a vedeli sme, že museli byť dvakrát skorovať, my sme ešte túžili dať, povedzme, jaký gól, tým dádom museli dať znova 3. A potom už, ak sa ten zápas vyvíja, chalani fakt každý tam nechal všetko a to bolo dôležité. My sme hrali na doraz svojich možností a mali sme tie svoje problémy, klobúk dolu, napríklad prvá končená Turáš Filim, že on naskočil po niekoľko týždňov zranení, v podstate, keby chalani tam nevypadli, to ono Sloboda Maťo toho, tak asi by iba naskočil v závere a takto odohral tam proste, myslím, že aj celý zápas, alebo proste skoro celý a pak tam nechal všetko a potom vidno proste, že tí hráči fakt my ideme na hrane niekedy aj alebo zranenia, že chalani fakt hrajú. Je to aj povedzme India, ale máme takýchto zápasoch pobudov pred každým hráčom, že čo tam necháva a čo odvedie pre ten tým. Super, mal si sa oveľa častejšie.